Ahoj ľudia, ja vás zdravím v mojom ďalšom videu. No a jak vidíte, prišiel mi region, že sorry, že to je rozmazané, neviem, či mi to zaostrí, ale uvidíme. Dneska si urobíme unboxing, je to mašinka Pershing Region Jet. Tu ju vidíte, neviem, či to je dobre vidieť. No a tu je vyfotený Region Jet vo Strečne, je to už jasne vidieť, Pershing. No, vyzerá to celá pekne. No a áno, mohli by sme ísť to, si to otvoriť. Tak ľudia, máme otvorené, je čas tú mašinu dať von. No, máme už vonku mašinku, idem si ukázať. Tady bola celý čas schovaná. A tu je tá mašinka. Je to teda ten region jet, počkajte, ja vám to skúsim ukázať nejak, čo ja viem. Tuto. Môžete sa pozrieť. Je to proste mašinka region jet, je to Pershing. Má to aj túto zberače, ak vidíte. No a ja si myslím, že paráda, nie? Môžete to aj, tak to si môžete s ňou jazdiť. Uí. Dobre, možno sa ľudia ešte uvidíme u ďalšieho takéhoto unboxingu. A u ďalšieho videa zase čau.